Anglická hudobná skupina Depeche Mode, ktorá bola založená v 80. rokoch, má v Hlohovci slušnú fanúšikovskú základňu. Hudobníci si tu získali priazeň malých aj veľkých. Odkiaľ poznáš Depeche Mode? Od mami a od mojej tety. Aké pesničky máš rada? Return Judgment. Prvý koncert som absolvoval v 2012 v Bratislave. Potom to bolo v 2017, vlastne minulý rok 2023, to bola tiež Bratislava a teraz vo februári v Prahe. Môj tato to miloval, potom to naučil moju mamu a moji rodičia to naučili mňa. Aké pesničky máš rada? Shake the Disease, Enjoy the Silence, Everything Counts a tak ďalej. Všetky mám veľmi rada. Dôkazom existencie početnej skupiny priaznivcov Hlohovci bola Depeche Party, na ktorú prišli depešáci do Empírka. Zorganizovala ju skalná depešáčka a pracovníčka Mestského kultúrneho centra Lenka. Keďže s Depeche Modom vyrastám, viedla ma k nemu mamina. Je to v podstate soundtrack môjho života, takže v minulosti sa tu konali aj trojdňové eventy a myslím si, že bolo tak ako na čase niečo také znova urobiť, keďže teraz dlhšie sa neorganizovali. Fanúšikovia sa v čiernom najprv stretli na besede s autorom knihy, ktorá sa nevolá inak ako Depešáci. O dvoch depešákoch, čo idú na koncert Depeche Mode v 80. som do Prahy, lebo som počúval tie historky. Sú tam aj iné subkultúry, metalisti, pankáči, skateri, ale vôbec tam je opísaný celý ten život toho mladého človeka, prváka na nejakej učňovke, jak tá doba vyzerala, jak to bolo s tými mladými ľuďmi, čo mohli počúvať, čo nemohli a čo ovplyvňovalo ten ich život v mladosti. A po besede sa už mohla rozbehnúť Depeche Party. Každá kapela má svoj vývoj, čiže boli to začiatky, keď udávali ten rytmus a dodnes udávajú ten rytmus aj ten hudobný štýl, to znamená, že každý album je čím iným a to je na tom to krásne, že to nie je to stále rovnaké. Títo Briti nikdy nevyhrali cenu Grammy i napriek tomu, že boli 5-krát nominovaní. Nahrali až 15 albumov, predali viac než 100 miliónov nahrávok naprieč zemeguľou a získali si tak masívnu fanúšikovskú základňu, ktorej súčasťou je aj tá naša Hlohovská.